Čo máš za to, že si hrdina? Nič. Strieľajú na teba. Tak prečo to robíte? Pretože tu na to nie je nikto iný. Preto. Bruce Willis. To je všetko? Ako nestarnúci John McClane. Vážne? No, sme sa gráska. V najlepšej smrtonosnej pasci všetkých čias. Ste zabili vrtuľník autom. Minuli sa mi náboje. Smrtonosná pasca 4. V stredu o 20:25 na Pluske.